Posledné mesiace minulého roka klesala cena bytov naprieč celým Slovenskom. Realitný trh zoslabol, no k lacnému a dostupnému bývaniu máme ešte ďaleko. Medzi regióny, kde ceny bytov najvýraznejšie klesli, patria aj Košice. Najmä trojizbové byty tam kvartálne poklesli najviac. V niektorých obvodoch aj o 10%. Viac zisťovala redaktorka Katarína Zakuťanská v rozhovore s realitným maklérom. Ak by som mal vybrať jednu nehnuteľnosť mojej ponuky, pri ktorej sa výrazne zmenila cena, tak je to tento dvojizbový byt na Hutnickej ulici. Nachádza sa v Starom meste. Predávame ho už nejaký štvrtý mesiac. Na začiatku sme túto nehnuteľnosť inzerovali za cenu 190 000, pri ktorej sme aj reálne mali kupujúcich. Avšak počas obdobia, kým si vybavovali úver, tak tá nehnuteľnosť padla na cene natoľko, že od kúpy odstúpili a momentálne túto nehnuteľnosť predávame za 175 000. Takýchto bytov je v Košiciach viacero. Čo padá na cene a prečo? Tak mohol by som vyberať z viacerých ponúk, ktoré naozaj dlhšie predávame a padli na cene. Povedal by som, že tie nehnuteľnosti asi padli globálne. Byt napríklad sme mali v ponuke za 105 000, klientka si ho zarezervovala, ale nevyšiel jej úver. Momentálne ho predávame za 89 000, čiže ten pokles je na tak malý byt. Je to garzonka na sídlisku, je skoro 17 000. Každú ponuku, ktorú tu vidím, tak padla na cene. Mám tam byt, ktorý sme začali predávať za 255 000, lebo v tom období to bola aktuálna cena. A dnes sme na 205 a ešte stále sa nepredal. Dokonca ani nemáme na tom byte obhliadky. Hej? Čiže tí ľudia si vedia doma prepočítať, aká bude ich aktuálna splátka. Nevychádza im to, jednoducho neprídu na obhliadku. Čiže toto je taký jeden typ a tí, ktorých naberám už aktuálne nové ponuky, tak už sa snažím im vysvetliť, že s čím môžu rátať. Za mňa kupujúcim by som možno poradil tým, že aj tie úrokové sadzby rastú, tak aj keby tá nehnuteľnosť padla o ďalších 5%, tak tá splátka bude naozaj vyššia. Čiže tak či tak budú kupovať drahšie tú nehnuteľnosť. Ak by sme mali teda zosumarizovať aktuálnu situáciu v košickom trhu, tak by som povedal, že tie ceny nehnuteľnosti globálne padli o 10-15%. Najväčší prepad vidíme u trojizbových bytov. Čo sa týka nejakého menšieho záujmu, tak to sú určite pôvodné stavy, kedy ten kupujúci naozaj musí hlbšie siahnuť do svojich vreciek, aby našiel prípadne tie peniažky na ďalšiu rekonštrukciu. Čo sa týka nejakého vyššieho záujmu, tak určite tam patria stavebné pozemky a novostavby, ktorých je v Košickom kraji dlhodobo veľmi málo. Badáme menší počet kupujúcich na nehnuteľnostiach. Ten dopyt predávajúcich je stále vyšší, takže naozaj tam je problém nájsť možno nejaký balanc medzi tým. A kdežto v minulej dobe sme mohli vidieť, že naozaj ten predávajúci bol vo výhode. Momentálne vo výhode sú práve tí kupujúci, ktorí dosť často aj na obhliadkach zjednávajú s cenou a dosť často sa im to aj darí. Takže momentálne by som povedal, že tí kupujúci sú na tróne.